predstaviť vám život, ktorý žijem v tomto štáte. Každý rozpráva o ziskoch, no ja poviem vám o strate. Tí, čo verili a spolahli sa, skončili tvárou v blate. Naivní chlapci po rokoch prišli tu aj o vlastnej gate. To, čo dáte v dobrom, na to platí jedna obyčaj. Zde to tu už roky za dobre nečakaj. Koľko ľudí požičia peniaze, nikdy sa nevrátia. Kvôli rodinnému dedičstvu nespozná sestra brata. Boj o posledné peniaze, na súd ešte dáťa. Zachoval si sa správne, oni zavreli ti vráta. Na čo kata? Ľudia ukradnú si vlastné hlavy, okradnú ťa s vidinou majetku a s vidinou slavy. Bol si veľký a ostatní, spravili ťa malý, v bezpečí zostal iba ten, čo si kufre zbalil. Rešpekt stratili tí, čo pred rokmi sa ťa ešte báli. A kompletný je tvoj zoznam tých, ktorí zostali stáli. Za dobrotu náš obrotu ľudia nemajú hodnotu. Dáš pomocnú ruku, no a späť dostaneš iba zlobu. Ľudia takto kruto fungujú na túto dobu, kvôli tomu sa vyberú skôr aj do hrobu. A či sa im to páči, alebo či ne, nezabúdať so súdom tu nikto nebije več. Nestačí, že v živote vás to záždeme peklo, pritom hovoríte na úsa, niečo od rána, trénujete tresky, no keď príde niekto väčší, tak sa usmievate bratsky. Malý mozog v Excel handrách, tvoje ego rastie, no aj dieťa o tebe pochybuje a si mu nasmiech. Kráľ, ktorému chýba koruna, aby si sadol na trón, ale málo ktorý tuší, že letvalizuješ auto 1.9 TDI a k tomu čierne okná, ale tvoja situácia není závidenia hodná. Tvoje ego stúpa hore, táto vec ti hrá do uši, všetci tam spoznali teba, to čo nikto z nich netušil. Našiel si sa v tomto texte, zdvíhaš telefón, no môj hlas už pol hodinu repuje na mikrofón, že von, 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 s pravdou von, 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 s pravdou von, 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 s pravdou von, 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 s pravdou. Chlapec za barom vyťahne kľúče od pavoráka, položí ich na barčaka, kedy nejakú kurvu zláka. Jakmile sa slečna zjaví, hneď ju pozve na panáka. Celkom slušná finta preto, aby nebol za chudáka. Tento proces poznávania sa bol pekne zvrátený, nakrmil ju klamstvami len aby nebol stratený. Tvrdil, že je podnikateľ a je dobre platený, pritom aj to mŕtve auto patrí jeho materi. Čajka ani neví, že je pravda uniká pred zrakom. Všetky tie keci zožrala mu hneď aj s nabijakom. Naivne dúfa, že spalila chápa s bavorakom, pritom sa zahaduje s beznadeným darebakom. Je to nič, v skutku nemá auto ani love. Je pravdepodobné, že takto odrbal už nohe. Možno teraz ti to príde ako neskutočný for, no skôr alebo neskôr pôjdeš pravdou von, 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 s pravdou